Palen, ty si prišiel teraz, alebo už si tu dlhšiu dobu? Ale asi si prišiel až teraz. Sekáme preto, lebo mi odišla hlavná kamera. Musel som tam dať Nikon, ktorý ale nezvláda 30 fps, on zvláda len 25, ale na to, aby som tam dal 25, by som musel vypnúť stream a znovu ho zapnúť a to sa mi nechce. Takže áno, viem o tom, že seká. Ale proste to treba vydržať, alebo si nájsť iného streamera, ktorému neseká kamera momentálne. Také sú možnosti, to ja len hovorím, možnosti. Ja vás nevyhadzujem pre Boha živého. Čiže musel som dať druhú kameru a tá kamera má dobrý obraz, len musím nastaviť na nižšie framey, ale to sa dá iba vtedy, keď vypnem a zapnem stream. No, bohužiaľ. Inak to neviem urobiť. Ale inak obraz má dobrý. Rozmýšľam normálne, že by som používal aj túto kameru. Na 25 frameov pri malovaní je to jedno. 25 frameov je v pohode. Ujo, Paťo, ty máš najlepšie rozprávku. Adamko, ďakujem ti. Adamko, ahoj Adamko. Adamko, ďakujem ti veľce pekne, Adamko. Že mám nahlas muziku, to nikoho nerozhodilo, že? Čet. To absolútne nikoho nezaujíma. Že, čet? Sa to začína rysovať.
Jo, je strašne dobrý tento štetec. Ale budem si musieť kúpiť ešte nejaký aj o niečo väčší. Veľmi dobre sa s ním maluje. Drží pekne špičku. Sedí pekne v rukách aj takému trolovi, jak som ja. No co vác si človek môže prijať? Pár přátel stačí mít, co umnej, lalala. A nepřestávaj hrát, i když nemáš chuť se smát. Co za to máš, dáš. Prostě řekni jenom, já to prdím, lásko má. Já se na to můžu taky vysrát, lásko má. Celé jsem to zapatlal, lebo se tam nedostanem, dobré. Řek, lásko má, já stůňu. Svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Řek, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Pekne som vám zaspieval, čet. Áno, ujo, Paťo. Čet, to čo dostávate u mňa, nedostanete u iných streamerov. Furt a furt ste nespokojní s volačím. Vám vyhovieť, ty kokos, to je katastrofa. To ja by som musel mať 300 streamov naraz a na jednom mať vypnutý mikrofón, na druhom mať len mikrofón, na treťom mať len kameru, na štvrtom mať len hudbu potichu, na piatom mať hudbu na hlas. Na šiestom nebyť ja, na siedmom byť ja v plavkách, na 7. byť ja v plavkách v bazéne, na 8. byť neviem, volačo. Tam sa nedá to sa snáď ani nedá, sa nedá ja dik, sa nedá. To sa nedá. A ešte jeden s ASMR mikrofónom. Áno, na to som zabudol. Áno, ešte aj to by to chcelo. Ja už začínam byť na to asi starý. Prestaň streamovať, debilko. Ale všetky tie peniaze, ktoré od vás dostávam, kde inde by som ich dostal? Musel by som ísť pracovať niekam do firmy alebo do konglomerátu nejakého, do mesokombinátu by som musel ísť pracovať. A to by moje telo nezvládlo. Musel by som sa tváriť, že ma práca baví a naplňa. A že chcem sa posúvať ďalej.
a že chcem víťaziť a dosahovať ciele. A ja neviem, čo ešte, pane Bože, to je zlý sen. A ja už bych sem chcel len dožiť tých svojich 30 rokov a mať svatý pokoj od každého. A potom, keď umrem, tak sa moje streamy budú vysielať jak bobové rosové. Kto vlastní Bob Rossov kanál? Jeho rodina? Či kdo mu ho prvý hekol, ten ho má? Jak je to, čet? Jebek, mister, čau. By sa každému ľúbilo s kozámi sa hrať. No? Je to tak. Zmiešam trochu zlatej a trochu bronzovej a urobím z toho strašne silný, výrazný, totálny Smuglajs. Hyang, ahoj, Hyang, srdénko. Dominik Gordon, čo si dnes cháloval, však som mal dobrú chálku, more, ne? Takú porádnu, jaj, dik. Ešte som mal? To budem hovoriť, ale neviem, či poznáš vôbec, o čom rozprávam. Pred jedlo som si dával ústrice. Chladené polky ústric. Na lade som si zobral ústricu, citrón, pokapkal som ju, ona jak bola živá, tak tým citrónom som ju zabil. Malinkou vidličkou som to len tak napichol a že... A potom som tú šťavu vypil, ústric som zjedol 6. A bolo to, že úplne, že úžasné. A potom som si dával risotto with toto. Toto je... Di Mare, pomodoro Di Mare. A na to som si dával, ešte som si postruhal tieto, čo sú to? Som chcel byť múdry a neviem slova. Jak sa, hľuzovky. Som mal len český názov. Hľuzovku som si takto nastrúhal, ale asi pol palca som to mal úplne zaprašené tou hľuzovkou. A k tomu som si dal šatoné dý beltice. A potom som to zapil ešte nealko pivom. A dezert som si dával čokoládový banán, len tak opražený. Len tak, že... A posypaný. Čo som jedol? Veď som hovoril, ja ti si to nebol. Po cvičení som bol s pani manželkou na obede a dával som si po 10 rokoch som si dával, že plnenú papriku. A normálne som si dal bielu knedlu. Biele cesto som nejedol už, nepamätám. A dá som si to. A bol to, že fúha, dobre to bolo. Kecáš a to krakovaný? Nie, normálne toto. Rajčinové gule. Rajčinové gulky, cvajk gulky. Čo? To tam už nepatrilo. To tam už nebolo. Dobre, nevšimajte si to, prestajte. Dožuž o tom. Tam Cooper. Som sa rozhodol, že bude tam Cooper.
A čo ste mali vyjedlo? Twitch získal práva na živé vysielanie Boba Rossa od Bob Ross INC a Janson Media, ktorých účasť ho pomohla predstaviť mladšej generácii divák, ktorí si nepamätajú, ako deti pozerali v televízii jeho upokojujúce návody na malovanie. To máš stiahnuté z Google? Nevadí, akože dobrá informácia. Ďakujem, moji Suzy. To je Google? Google. Google. A to Google je. Google, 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 Google. Google, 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 ja som na to čúmel. Som čúmel na ten Google som čúmel. Google, som na to čúmel. Som byl jak dúdel, jak taký púdel. Prsty som si namaloval, lebo som to potreboval. Jupaj, jupajda. Jupajdička, jupajda. Trošku zlatej by to chcelo, vole, jo, vole. Jo, vole. Prečo furt melem hubou? Neviete mi povedať, čet. Mám silnú potrebu mleť hubou. Ale ja neviem prečo. Ja za to nemôžem. Za to môže moja šauma. Za to môže moja šauma. Za to môže moja šauma, šauma. Kto pozná túto pesničku, čo sa tam spieva, že... Harakiri bomba, harararararara. Kera kera bomba, kera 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 bomba. Neviete, čo to je, kto to spieva? Čet. Som zabudol z onej tejto dorobiť. Aj, čet. Ste ma zblblí úplne. Akalari bomba, umelec Lil Sam Bio, počúvaj, keď to je vončo, normálne ti dám VIP teraz, hneď na mieste. Hneď teraz na mieste ti dám VIP, počkaj. Dal by som ti aj subscribe, ale som chudobný. Hneď teraz som sa netrafil. Počkaj, kde to je? Lil Sam Bio. Ale to je stará pesnička. Aha, našlo ho. Akalari bomba, ja umrem. A to je nejaké rýchle. A to je nejaká rýchla verzia. To má byť taká pomalá originál. Samo.
Ale áno, dobre, máš tam VIP. Není to tá verzia, ktorú som chcel, ale máš tam... Aj, skoro mi to je vlodo žutej. Ale taká pomalá pesnička. Čelem, čelem, drugo mero mensa. Mala dinel šukare romensa. Dneska je váteček, čen. To si to užijeme. No, je to ono, ale tú verziu, ktorá sa mi páčila, bola taká tá pomalá. Ale počúvajte, počúvajte. To keď sme už tu a už aj tak to budem musieť vymazať, tak si dáme teraz takú šupičku, že... Amar al dinero.
Ne, to je nejaká kokocina. Ale Matúško, Bumaren, ahoj. Ale toto sa mi už neľúbí. Tuto je z filmu Underground. Ahoj Pumarer, ahoj Matúško. Ako sa máme, Matúško, fanfárovie. To je tlačené? Nie, to je kúpené. To je do hry Karak. Tommy Shelby, ako sa dnes mám, fanfárovie. Čo to robím? Malujem si nechty. Na streame. Thank you.
Čau Barsaki, ahoj. Ktorý neviete, toto je soundtrack filmu Underground. Ak ste ho nevideli, pozrite si ho. Je to Kusturicov film starý z 90. rokov. Ale pozrite si ho. Odporúčam. Všeobecne si vám, keď môžem odporučiť Kusturicové filmy, určite Domobesenca, Underground, Čierna mačka, Bielý kocúr a ešte Život je čudo. Život je čudo, si pozrite. Minimálne 4 úžasné filmy. Toto je samozrejme ešte len základ. To je ešte len základný náter.
Pavlinka, ďakujem. Som z nej urobil Jokera. Quiero strašil si prdola, posral sa? To určite. To určo.
Om Mane Padme Hum. Kurva. Ďakujem za streč, ale urobím ho až po tomto. Thank you.
A že ešte jedno jak streč. Hydratuj sa a streč. Aha, dobre, tak hneď sa do toho pustím. Len toto musím dokončiť pred strečom, lebo keď to zaschne, už to nebude vončom.